Keď vznikal skateboarding, tak išlo o to, že surferi chceli surfovať aj mimo vln. Chceli surfovať po ceste, na chodníku, kdekoľvek. Hľadali niečo, čo by im to umožnilo, tak vznikol skate. Ale ten skate sa, aj keď sa o to pokúšali, on sa nikdy skutočne nesprával ako surf. A to je to, čo sa objavilo až tých XY rokov neskorej, to je až ten surfskate, ktorý je tým výnimočný, že on má iný predný track a iný zadný track. Predný track je hodne pohyblivý, to hociaké systémy, ktoré za tie roky tak vznikli. Hodne silné to zatáča, skutočne je to jak surf. A ten zadný track je menej točivý, čiže sa chová ako tie plutvičky, ako tá fina na tom surfe. A to, čo tým vzniká, je veľmi unikátna jazda. A je tam možný tzv. Pumping, sa tomu hovorí, že môžeš pumpovať ten skate a je to niečo podobné ako na surfe, keď je malá vlna a ty si môžeš tak dopumpovať a tak nabrať rýchlosť, tak na tom surfskate sa dá to isté robiť, že môžeš vlastne tú vec poháňať bez toho, aby si sa musel odrážať, jak na klasickom skate. Ja som vždycky veľmi silno vnímal práve tú, nepovedal by som až, že duchovnú stránku, ale takú tú vnútornú stránku toho celého jazdenia. Čo to so mnou robí, jak sa tam cítim, prečo je toľko ľudí ochotných tak strašne veľa vecí robiť a toľko investovať času a prachov, aby takú chvíľku toto zažili. Či už sa jedná o snowboarding alebo surfing. Tým, že ja jazdím aj na suchu, aj na snehu, aj na všetkom, tak to, o čom mne ide, je nejakým spôsobom taká esencia, ktorá je za všetkými týmito činnosťami, dokonca aj za jazdením na bajku a podobne. Pre mňa to bol soulboarding vždycky. Ten názov je soulboard, ako DIY na konci, lebo to bolo extrémne a je dodneska, je to veľmi DIY, celý tento projekt je vlastne všetko na kolene a všetko tak domáco vyrobené. Ja som bývalý tenista, bývalý tenisový hráč, ktorý sa potom som pokračoval ako tréner a 14 rokov sme mali tenisovú školu v rakúskych Alpách. A popri tom bola tá druhá vášeň, že sme jazdili, že sme snowboardovali, skateboardovali a neustále to bola ako tá druhá polovica a tie veci, ktoré sa prekrývali, to bolo to fascinujúce, že to je to, že ak je človek v prítomnosti a ešte keď je tam nejaká rýchlosť primiešaná, alebo nejaký trochu strach, trochu riziko a to je to isté, čo ľudia zažívajú na tenisovom kurte v podstate, tak tam vzniká niečo hrozne zaujímavé, niečo skutočne fascinujúce vnútri v človeku a vôbec, jak sa mení jeho vnímanie, keď on tam ako je v tom stave a to bola vlastne tá esencia, z čoho to celé vzniklo. Takže prvé pokusy vôbec toho soulboardy boli veľmi jednoduché a išlo len o to, že my chceme pre seba vyrobiť nejakú dosku, aby sme mohli jazdiť prašany bez viazania. A to sa postupne vlastne to prerastalo do úplnej šialenosti až tým, že sme vlastne zrušili celý ten život postupne v tom Rakúsku a presunuli sme sa na Slovensku a nejak z toho vyplynulo, že s týmto budeme pokračovať. Tie prvé skatey som sa snažil vyrobiť ako 7-ročný z nejakých starých korčúl, čo som rozobral a dverka z kuchynskej skrinky som rozrezal a spravil som nejaké prkno a takto postupne potom prišli nejaké tie ruské opachy, také skatey, tak z toho sa zobrali kolieska. Čiže ja som vlastne tie skatey a tie snowboardy začal vyrábať už takto hrozne dávno v garáži. Aktuálne vyrábame surfskateové dosky, čiže dosky veľmi špecificky vyrobené alebo vyvinuté na surfskating. Toho máme asi 4 série, rozličné konštrukčné a asi 5-6 tvarov a v tých tvarov sú ešte rozličné tvrdosti. Takže je tá paleta pestrá, dá sa povedať. A k tomu ešte je téma snowsurfy, také, čo ešte nikto nevyrobil. Pracujeme na posledných prototypoch a snažíme sa dať dokopy nejakú malú produkciu a nejakú malú sériu, s ktorou by sme mohli to vyslať do sveta. Naše dosky sú skutočne po celom svete, že máme dosky od Havaja, celú Áziu, Južnú Ameriku, Kanadu, v Amerike, veľa Európu, komplet celú. Niekedy mi to pripadá až neuveriteľné, že sme skutočne známi tým, že sme ako keby najviac high-end firma na surfskateové dosky po celom svete. A ešte pri tom pekné, že sme nikdy nerobili nejakú reklamu skutočne, nemali sme na to ani sme to nevedeli robiť, ani sme na to nemali nejak financie, ani nič. Takže celá tá reklama prebiehala tým, že tí ľudia to o tom hovorili. A všade sa to nejak skloňovalo a bolo to nejak takým spôsobom taký jednorožec. A boli sme
prví vôbec, ktorí začali robiť v takejto kvalite aj cene dosku na tento šport. Čiže nejakým spôsobom tým, že sme boli prví a že sme to robili aj z núdze takto unikátne, tak to celé nejak sa vypichlo z toho a sme skutočne známi po celom svete. Stále sa mi tomu ťažko verí, ale tak je. Veril som, že to dáva zmysel. Je to možno taký ten ťah šialenca, že už som tak blízko, že už to skoro máme, už ono to tak trochu stále bolo už, ale trvalo to skutočne nekonečne dlho. Že asi keby mi teraz niekto povedal, jak to bude celé prebiehať, neviem, či by som do toho išiel. Je to šialené osamelá cesta. Ešte keď človek robí niečo, čo není nalinkované, není tu nejaké vzory, ale nemáš nikoho, kto by ti potvrdil, že sa to oplatí, alebo kto by už v tom obore robil a ty s ním môžeš nejak spolupracovať a hociaké materiály zhánal, hocičo vyskúšal, to boli nekonečné procesy. A dá sa povedať ale nakoniec to, čo vzniklo, že sme známi tou unikátnymi technológiami a unikátnymi konštrukciami, tak to všetko vzniklo absolútne z núdze. Začali samozrejme ručne dizajnovať, najprv každé to prkno bolo unikátne a úplne na začiatku sme iba vypalovali, ručnou vypalovačkou sme vypalovali dizajny, tak aj vzniklo vlastne to logo, že je bodkové, lebo sa ináč sa nedalo to vypalovať, to vyzeralo škaredo. A v dnešnej dobe vlastne v prvom rade dizajnuje drevo samotné. Čiže ja hľadám určité zaujímavé dyhy, zaujímavé dreviny a upravujeme potom takým vlastným spôsobom, farbíme a upravujeme tie dyhy, aby vynikla vlastne tá krása, ktorú už tá dyha má, lebo mne sa to aj po tisícoch doskách sa mi to neustále hrozne páči, jak vyzerá to drevo a ten dizajn. A potom máme tzv. Art edíciu, art sériu a to sú dizajny, ktoré robíme každý zvlášť. Každý ten dizajn je unikátny, je vytvorený ako umelecké dielo na takú transparentnú fóliu, na taký nosič a to sa použije pri lisovaní, kde sa to vlastne z toho nosiču dostane na tú dosku. Mám pocit sebarealizácie, určite, mám pocit zadosťučinenia z toho celého. Dlhé roky som nemal, keď to celé sa vyvíjalo, ale s tým feedbackom, ktorý dostávame, aj čo sa týka technickej stránky tých dosiek, ale mňa teší aj tá vizuálna, že tak trochu, ja som aj od decka vždy nejak kreslil a bol som taký skôr umelec než športovec, tak ma hrozne teší, že aj tie moje vizuálne ako idei a že to moje umenie, ktoré dávam tam na tie prkná, že sa to páči, že mám za to taký ten skutočný feedback a to zadosťučinenie. Možno by som nepovedal, že žijem život podľa svojich predstav, ale žijem život podľa svojich vášní. To určite sedí. Ja snívam o tom, že celé to soulboardy bude natoľko zabehnuté vo svete, že mi to umožní tie nápady a tie idei proste realizovať a šíriť to do sveta, lebo ľudia sú z toho nadšení. To je instantná radosť a ja verím tomu, že čokoľvek, čo môže v dnešnom svete priniesť toto, dáva zmysel. Že ľudia sú proste kľudnejší, sú lepšie, im dobre potom a taký človek je proste príspevok celému svetu, že je lepšie. Keby takí boli, keby každý z nás si do obeda zajazdil alebo neviem čo a potom robil ostatné veci, tak by bol o toľko kľudnejšie rodiny a všetko. Tak to sa tak uisťujem, alebo tak presvedčam sa na seba, že má to zmysel.